Máš 20 chýb v diktáte, v takom, čo máš 4 vety. Čo odo mňa čakáte, chcete, aby som bol svätý? V každom jednom slove chyba, to snáď nie je ani možné. Ja som vtedy asi chýbal, príčiny môžu byť rôzne. Moje nervy, podržte ma, roztrhám ho na kusy. Veď sa toľko nerozčuľuj, pre mňa sú to rébusy. Príslovky, číslovky, slovesa, úsečky, priamky, telesa, kvapaliny, somariny, na čo mi to všetko bude? Príslovky, číslovky, slovesa, úsečky, priamky, telesa, kvapaliny, somariny, na čo mi to všetko bude? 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 Sú to samé zbytočnosti. Aby si bol budúcnosti, náužitok spoločnosti, milý synu, verči, never, treba vedieť jedno sebe, čo sú fakty a čo vami, čo sa deje za perami. Prosím, prestane nevať, škola môže chvíľu počkať, poď sa radšej so mnou hrať, hlupošiny vystrájať, poď na výlet do sveta, čaká na nás raketa, pozrieme sa, kde je sever, je to sranda, ver či never.